60-ročný Baltazar Lemos z Brazílie predstieral svoju smrť, aby vedel, komu na ňom skutočne záleží. Teda. Muž oznámil svoju smrť na sociálnej sieti a pripravil falošný pohreb. Uctiť si pamiatku do kaplnky v jeho rodisku prišli viacerí priatelia aj rodina. Len čo sa obrad začal, s reproduktorov sa ozval Lemosov hlas, ktorý podrobne opisoval jeho život. Pre dovršenie dramatickej scény sa otvorili dvere na oltári so zázračne vzkrieseným neboštíkom. Smútiaci boli zhrození a zmetení. Jedni si mysleli, že ide o zázrak z mŕtvych vstania. Iným to doplo a išli ho zabiť, samozrejme. Baltazar sa síce všetkým neskôr ospravedlnil, no teraz sa obáva, že na budúce, to je výborné, na budúce mu už na pohreb nikto nepríde. To stačí samo o sebe toto. U nás v mestečku zomrel istý Jozef Kohut, ale v tom mestečku ešte žil aj istý Rudo Kohut. No ale nepovedali tam krstné meno, len povedali, že zomrel pán Kohut, keď to vysielali v mestskom rozhlase. No a môj ujo sa vybral kondolovať, no a vybral sa práve k tomu Rudovi Kohutovi. No a keď išiel vdove už prejaviť sústrasť, tak ona povedala, že no ale môj muž žije, to zomrel Jožo Kohut a ten není ani naša rodina, to je len menovec. A ujo povedal, Jožo Kohut zomrel. Jej, to je taká škoda. A váš žije? Toto bol veľmi slušný herecký výkon. Či si tam, Olga, nebola ty? Kondolovať. No je to háklivá téma toto, taká čím smutnejšia, tým smiešnejšia niekedy. Ale o mŕtvych len dobre vzniklo také porekadlo, asi preto, je to správne, lebo už sa chudáci nemôžu brániť. Ale určite každý z nás zažil situáciu, že nie veľmi dobrý človek zomrel, že urobil strašné veci v živote a tak ďalej. A dozviete sa, zomrel charakterný človek, miloval svojich blízkych a rodinu. To je pokrytectvo, ale nemôžu povedať, to hovado jedno konečne zdochlo a to by bola pravda. Ale stalo sa mi raz v živote, to ešte poviem veľmi stručne, viete, že zomrel jeden človek z branže, to bolo ešte za totality, nemôžem hovoriť jeho meno, budem hovoriť akože Novák. Zdvihol som telefón, volal mi kamarát, kolega, vieš, čo sa stalo? Novák zomrel! A mal som asi 3 také telefonáty, takže niekedy sa stane, že ľudia sa strašne potešia, no? Ale je to hnusné a ja ako nie som príležený z toho. Je to naozaj ťažká smola, lebo celý život ľudia o sebe nepočujú, aby o nich niekto dobre rozprával. A akurát o pár dní to chudáci zmeškajú. Ale je to inak tak, to si Milan vystihol, že my, keď niekto zomrie, tak zrazu vzniká taká pieta okolo toho, že zrazu tak všetci píšu, že jeden z najlepších ľudí, akých som poznal a takéto. A ja to tiež zažívam. Raz som volal kamarátovi a hovorím mu servu, že počúva, Jožo zomrel, že zrazil ho kamión. A on teraz, Jožo, neverím. A hovorím, no čo neveríš? Hovorím, tak, že čo je na tom neuveriteľné? No, postav sa ty pred kamión 100-kilometrovej rýchlosti. Hovorím, Jožo, nebol ani nejaký lietajúci muž, Spider-Man, nič, že proste zle videl. Hej? A toto my vždycky máme, že proste my tak akože to tak hravíme, že proste, že ako keby o mŕtvych len v dobrom. Ja vám poviem, že si predstavte, že prídete niekde a viem, že Jožo mi šlohol puklice z auta a Jus na druhý deň zomrie. A teraz čo, vieš, akože zazvoníš k manželke a že prepáčte, viete, váš manžel bol taký zlatý človek, on včera sa mi ponúkol, že mi umyje puklice a už to nestihol, chudák, môžem si ich z pivnice zobrať. Alebo jak to spraviť? Ja to uzavriem, je to skrátka o miere, hej, čierny humor, lebo super, čierny humor, super, ale odtiaľ potiaľ. Človek by mal z tohto sveta odchádzať dôstojne, ako Milan naznačil, nemalo by to byť také, hej, ako napríklad ten chlapík, čo ležal na smrteľnej posteli, žena pri ňom a on sa jej opýtal, Kvietuš,
Ja umíram. Mužu. To tiež také nedôstojné. Ale, no. Alebo tiež pani už na smrteľnej posteli sa rozpráva so synom a syn sa jej pýta. Tak je mi to ľúto, ale musím sa ťa spýtať, ako chceš byť pochovaná? Do zeme alebo kremácia? A ona povedala, ja neviem, prekvap ma. No, milí priatelia, touto veselou, milou tému, chceš, povedz ešte. Ja nie som chcel taký krásny starý židovský vtip povedať. Na smrteľnej posteli tiež detko je tak a odopne si hodinky a dáva ich svojmu synovi. Tu máš tieto vzácne hodinky, tie som kúpil od tvojho starého otca. Si nechali až na záver túto tému, lebo bolo by o čom. Stačila len jedna. Napriek tomu, že by bolo o čom, musíme končiť, milí priatelia. Ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť. Tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň. Majte sa dobre, dovtedy opatrujte sa.